Takže čaute u ďalšieho videa a dneska si dáme takú bicyklovú trasu, ktorú ja akože chodievam. Je to takáto trasa po našej ulici, takže táto cesta mi vlastne vedie až k zastávke tejto ulici. Takže toto bude skôr taký menší vlogis, kde sa vlastne chodím bicyklovať. Keď bude toto video trošku roztrasené, tak sa vám ospravedlňujem, lebo to natáčam pomocou statívu, takže toto bude taký... Tu je tá zastávka, rovno aj pršalo do toho, takže je to trošku mokré. Tu si zvyknem dávať také 3 kolečka. Takže dáme si 3. Dáme prvé. Si dáme druhé. Toto je voda. To nás nezaujíma. Ideme. Hop. Strašne sa šmíkajú tu kamene. Takže je to trošku také v zlých podmienkach. Potom ako moja ďalšia trasa, ktorou idem, väčšinou chodím tadeto, akože touto cestou, ale tam je moc blato, takže tam nejdem. Ale ešte tuto chodím takto, že tu sa proste takto otočím, tuto idem naspäť po ulici. Takže neviem, či ma dobre počujete, lebo nemám mikrofón, takže ma možno, že bude slabšie počuť, ale takéto prvé videjko z bicyklu si myslím, že je celkom OK. Teraz si dáme takú trošku offroad. Do frasa. Riadne. Takže idem tadeto dole, vlastne sa spustím, takže idem tadeto, toto trošku si pribrzdím, toto volače je padnuté na zemi, stekajú psi už, toto zvyknem vždy zastať a tu sa proste vždy takto otočím, takže tu sa vždy takto otočím a idem naspäť, takže toto je trošku strmák. Kľud. Štekajú tu na mňa psi. Ale... Dobre, dal som to trošku rýchlosť. Prejdeme si túto ulicu ešte raz. A... to potom bude asi koniec videa. Takže musím rozprávať trošku hlasnejšie, lebo nemám mikrofón, nie som až taký bohatý, takže mohol som si kúpiť len statív za 20 € z nejakého elektronického obchodu, takže dáme si toto ešte raz, dáme si zase tieto kolečka 3-krát, takže nie som zvyknutý ísť na bicykli. Je to oveľa vyčerpávajúce, než akože keď hráte futbal. Kto chodí na futbal, je to pochopí. Ale fakt to není akože ľahké táto šlapať. Ja to mám ešte do kopca, takže to je pre mňa dvojnásobne ťažšie. No a keby tam bol zlý zvuk, tak prepáčte, ale musím už riešiť mikrofón. Takže dali sme si 3 a to je sama voda do prdele. Dobre, ale už ideme na ulicu. Dáme si taký offroadík, takže dáme si trošku väčšiu rýchlosť. Tuto za týmto autom odbočíme doprava. Takto. Tuto ide auto.
tie kamene sú tam najkrásnejšie. Ideme, tu pribrzdievam. Takto si pribrzdím. A tuto už máme hneď dom, takže dúfam, že sa vám páčilo dneska toto video. A zatiaľ čus.